Vitajte pri našom ďalšom videu. Porozprávame sa o hre. Nesmieš povedať Mám bod. Táto hra je určená pre 4 až 10 hráčov starších ako 10 rokov. Jedna hra vám zaberie cca 20 minút. Ide o tímovú hru, v ktorej budete vysvetľovať dvojice slov a váš oponent sa bude snažiť cinkať, keď zaváhate. Nezaváhal som. Na začiatku hry uložíme do stredu stola herný plán a na začiatočné políčka v ružovom aj čiernom stĺpci postavíme figurku prislúchajúcej farby. Zamiešame karty v balíčku A a balíčku B a vytvoríme tak dva samostatné balíčky, ktoré umiestnime vedľa herného plánu spolu so zvončekom a presýpacími hodinami. Zároveň po oboch stranách herného plánu umiestnime karty podmienok na úrovne so žltými políčkami. A to tak, že superiacemu tímu vyberieme 3 zo 6 náhodne vybraných kariet. Cieľom hráčov v tejto hre bude opisovanie náhodných dvojíc slov, pričom jedno slovo pochádza z kôpky A a druhé z kôpky B. Za každú správnu odpoveď sa váš tím posunie o jedno poličko dopredu. Ak však spravíte chybu a tým vašich superov zacinka na zvonček, posúvajú sa súperi. Začínajúci tím si zvolí hráča, ktorý bude opisovať ako prvý a ten si pred seba zoberie balíčky A a B. Jeho úlohou bude opísať kombináciu slov na kartách, ktoré si potiahne, a to bez použitia ktorejkoľvek časti slov na kartách a zároveň bez toho, aby povedal U. Pozor! Je dôležité nezaseknúť sa a nepoužívať žiadne podobné zvuky ani vyplňujúce slova. Druhý tím si pred seba pripraví zvonček a presýpacie hodiny. Vždy keď hráč prvého tímu spraví chybu pri opisovaní slov na kartách, hráč druhého tímu musí byť pripravený zazvoniť a na túto chybu upozorniť. Oba tímy sú pripravené, otočia sa presýpacie hodiny a hráč na ťahu opisuje slovo z karty A a následne slovo z karty B. Ihneď, keď jeho tím vykrikne správne slova a v správnom poradí, opisujúci hráč posúva figurku o jedno políčko dopredu a ťahá novú dvojicu kariet. Tím so zvončekom striehne a za každým, keď správne zazvoní a teda odhalí súperovú chybu, posúva svoju figurku o jedno pole dopredu. Jedno kolo trvá 45 sekúnd. Po uplynutí tohto času si tím, ktorý mal zvonček, vyberie hráča na opisovanie kariet a zvonček odozdá druhému tímu. Začína ďalšie kolo. Teraz sa pozrieme na karty podmienok. V momente, ako sa figurka dostane na poličko so symbolom karty podmienok, otočí zodpovedajúci hráč túto kartu a od tejto chvíle sa jeho tím musí touto podmienkou riadiť až do konca hry. Pozor, táto podmienka však platí iba pre tým, ktorý túto podmienku získal. Porušenie podmienky je tiež hodné zacinkania a teda znamená 1 bod pre vášho súpera. Posledným pravidlom sú polička s výkričníkom nazývané nebezpečná zóna. Ako náhle tým dorazí na toto políčko, nesmie už nikto z jeho členov povedať a tak ďalej. A to ani pri hádaní. No a víťazom sa samozrejme stáva tým, ktorý ako prvý dopravil svoju figurku na koniec hernej dosky. To by bolo pre tento video na všetko. Snáď vás cinkanie neomrzí tak skoro a zabavíte sa tak ako my pri tejto hre. Vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte.